Kedy je hranica, že potrebuješ ísť na operáciu chrbtice? Ako vieš, že keď máš časté tuhosti, bolesti alebo ti vystreluje bolesť do nôh, že tá operácia je naozaj nutná? Pokiaľ tvoj postoj vyzerá takto, tvoj drep alebo chôdza vyzerá tak, že ti prepadávajú kolená dovnútra, máš skolabované klenby, vždy keď sa postavíš, tak stojíš takýmto spôsobom, tak ešte máš veľmi dlhú cestu predtým, než sa vôbec začneš zamýšľať nad operáciou. Vždy sa riaď funkčnosťou. Tvoje telo je oveľa múdrejšie, než si myslíš a práve preto, ktoré pohyby môžeš robiť, ktoré pohyby nemôžeš robiť, ti diktujú presne to, že v akom vlastne štádiu vážnosti sa nachádzaš. Odporúčam ti dať sa na 4, podoprieť sa o palicu, najprv si sa dať zadkom dozadu. Najprv pracovať takýmto spôsobom, kedy sa pozeráš vpred a naťahuješ všetky hĺbkové svaly chrbta. Na to je dobrá práve tá palica a uvoľnený trup. Aby všetky tie hodiny, kedy aj necvičíš, ten pohyb, ktorý robíš, bol čo najsprávnejší. Takže chodidlá treba nasmerovať dopredu, váhu treba preniesť na vonkajšie hrany, treba sa nadýchnuť do spodnej časti hrudníka, úplne uvoľniť ruky a samozrejme panva musí byť priamo nad členkami. No a tá úplne finálna vec je napísať do komentára slovo terapeut, pokiaľ chceš mať všetky návody a riešenia, ktoré sú pekne usporiadané tak, aby ťa z tvojho súčasného stavu zobrali až do bodu, kedy naozaj už si plne pod kontrolou svojho vlastného tela a máš vyriešené to, čo ti bolesti spôsobuje. Prihlás sa na čakaciu listinu programu Ty terapeut, napíš do komentára slovo terapeut.